mesto. Ne? No. A čo by si zmenil? Finally I'm back home. Nothing. Everything is fine. Can be better. Which it can't be. Which it can't. What the fuck is this English? Tak to nebude dobrý fotel. Idem do Egypta na poči. Do Egypta? Ideš si kúpiť dom? Idem si kúpiť pyramídu do Egypta. Henta ti nestačí? Tá pyramída henta? Vrátený style. No. Style. Tu čo sa deje? Zima je. Hádam vizitku na filter. Práve som našiel. Olejový filter ideš urobiť? Čajovňa Pohoda. Čajovňa dá. Bez čajovňa. Kedy tu bude leto? Už bolo. Už bolo to tak. Hej. To sa to zmenilo. Víco zakázal. A okrem toho, už ani tento rok sa dopredávajú krátke gate a takéto veci. Teraz budete voliť nejakú letnú stranu? Ozaj, čo budeš? Ideš voliť? Tak sa ťa spýtam. Voliť idem? Vôbec nad tým nerozmýšľam. Koho čo? Neviem, rozmýšľal som, že SAS, že to je to slovenská asociácia. Ale veľa ľudí si to pletie s tou druhou pičovinou, čo chce zrealizovať, legalizáciu marihuany. Namotáva na to ľudí a podobné nezmysly. Ale keďže ja sa do politiky prd rozumiem, mi na tom záleží, tak zostanem doma. Áno, posúdem ho túto na filter. Neviem, ty vole, nejaký, počkej, neviem, jak sa volá. Párkrát to niekto spomenul, to meno nejaký... Pankrát? Pankrát, Aj Servác, Bonifác? aj Žofia, ty kokos, nakoniec. Ty zrušili Svitom leto, ne? Či jak to bolo? No. Severin Bunger. Polárny medveď. Poláčik. No, pozri to mesto. Bratislava nahlas. Dobre, tam čo, nejako vyšlo posledná vizitka na papieriky a posledné na filtre a posledný papierik. Posledný letný deň. Prvý zároveň. No, takto vyzerá slnko. Kúkaj. Veľmi zriedka. Fico zaťahne železnú oponu. Všetko je to také šedé. A ty budeš voliť koho? Ja? Maroša? Najradšej škoda. Roba Opatovského. Ešte si to rozmyslím. Ten ti sponzoroval brýle. To nebolo. Ne? To bol Grigorov si to. Že Robo Pap. Poďte si do svičky. Papa! Pošlem video, že... Čo? Poraď mi. No, do Sydney pošli video tvojim... Takto si tu žijeme v tomto sivom meste. No čo mi to tiež už začína vyzerať ako Petržalka, ty kokos, ne? To je Petržalka sa rozrastá. Petržalka kúpila územie v Rači a stáva Petržalku v Rači. No nech sa páči. To je v piči už úplne. A vieš, čo to značí? Že tam žijú sami sráči. No, a potom každý druhý z nich sa zháči. No to už stačí. Nech sa páči. A učila som sa azbuku. Občiansku náuku. Strašne fúka. Tak najvyšší čas je prestať fúkať. Teraz nefúči, poď. Dospeli sme k Rýchlo, záveru, že rýchlo zatiahnite závoru. Dajte si troška zázvoru. Tak to ubav. Tak to ubav. Nemám čo. Ty sa uvedol, to jak sa so mnou bavíš? Tak, jak sa vykričuješ v tomto, tak pomôžeš tomu, tak sa to ubaví, keď Ty si kreten.
Jose Ignacio práve urazil Milagros. A teraz ako keďže máme krátku verziu telenovely, sa rýchlo idú pomeriť, lebo na tieto pomery a Majster Proper vyzeráš jak Majster Proper, ináč, keď tam si takto. Medlíš si ruky, robíš si čierne šulčeky? Idem. To je gynekológia sa tu deje nejaká? Skútra. No. Zvnútra skútra, nedaleko veľkého dreveného šutra. Aha, dobre. Ja by som si potreboval z tej strany. Kde? Choď tam, Microsoft Exchange. kde nefúka. Poďme im zaklopať, že či by sme nemohli na chvíľku si len ubaviť v kuchyne jointa. Dáme 3, proste zložili. Aha, vlak, natoč ho. Tvar už nemá. Natoč to. Natoč ho. Natoč to. Natoč to vlak. Snažím sa ho rozoznať. 49 rokov starý vlak. Nevládze jeden rušen, musia byť dva zapiahnuté. Počujete tie zvuky? Subaru alebo nie sú? Zbaru? Jazvečík a ty? Čuješ tie zvuky? Ešte som ani nefajčil, že je to tu. To sú možno len dozvuky. To počuješ tie zvuky, lebo si dávaš k ušiam ruky. Dal by som si radšej nejaké šluky. Počuješ? Žije to tu. Je tu život. No však hovorím, že Bratislava na hlas. Ale to je podľa mňa CDčko pustené len. Áno, v skútri. Vnútri v skútri. Na profesiu si dáš CVčko a pustíš si k tomu CDčko. Motolekárnička. Motopekárnička. Upečie si čerstvý pagáč. Vysráč. Čerstvý pagáč, to je ten veterinár? Hráčte. Či vlastne... Hráčte všlúkiť. Hráčte všlúčiť? Šlúkiť? Šlúkaplikot. Čo to povedalo? To bol oný. To bol on. Dub FX. Môjho srdca šampión. Mojho srdca kuriátko a jedlá bedla. Wow. Tentokrát je to také čisto zelené. Ide hrbatý domov. Že ide hrbatý domov. Zabudol si raketu doma. Tak pozeral, ale ona že skoro chytila ten múrik. Múrila ten chytík. Chytila ten múrik. A hento tamto pozadí s tými dvoma krásnymi šedými vysokými komínmi je jaká mestská Takže on sa začína, Davidovieť, Hargašovieť, že? No. Ty. Davidovič? Čiže sa začína podobať na Hargaša? Áno. Hargašová je ona, moderátorka športových novín. Jarmila Hargašová. Ale tá však to má 72 rokov. No. A Smutno. jak dobre vyzerá? Vyzerá, keby mala 55. Ja som videl, nevidel. Týzenke, tí sokoli, sokolovia fehy, ktorí ňakba febe a mekkurlák. A hento čo je? Hento je rača? Tamto oranžová? No to je tá Petržalka v Rači. Však tu už začíname, hneď pod kopčekom. A to sú hrbaté deti hento? Alebo toto je, tu je hore hrbatý decko. Teraz sú v garáži na stráži. Praží na mňa slnko. Chceš vrečkovku si utri, one čelo. On s tými špinavými rukami, teraz tam máš také zázvor. Čo to mám zázvor? Zázvor tam máš. Zázvor urbatého. Zázvor urbatého. Dobre. Nechaj. Tomahawk. Tomahawk to je ten nový nápoj, ne? Dobre ti to robí toto. Karl Zeus tam máš napríklad. Zeus som mo. Barum. Cybershot. Kočkodan. Čo na mňa fúkaš, nesa ti vietor? Ten vlak už ide späť. Pozri. Späť? A tam je 5 a tam je 6 a on ide späť do 6, hej?